Stín versus Zvara, poprosím potlesk. Zvara Somár, ty kokos. Flexo, poď! Situácie, ale toto je... Určite nenastúpi tento chlapec na zápas. Určite. Vyhovárať sa bude. Že vyhovárať sa? Ďakujem vám veľmi pekne. Do zápasu. Ja som není taká cukrová pičovina, jak ty, ja trénujem a idem... Koho to zaujíma, kamarát? Ideš so mnou do boxerského zápasu. Nastúpiš alebo ne? Počúvaj. Ľudí zaujíma, či Lebo nastúpiš. ty si povedal. Ja si myslím, že nenastúpiš. Ty sa bojíš svojej mamky, ty budzera. Počúvaj. Kamarát, Počúvaj. ty nenastúpiš na ten zápas, ja ti to hovorím. A každý to vie. Ja som dostal mesiac tréningu na teba, som to prijal do piče, ty si chcel ten zápas, kurva. Nechcel, to som ti hovoril už na začiatku. Čo robíš u mňa kokotka, ty kokotko? Čo? O čom rozprávaš? Ja mám mesiac Nastúpiš? na tréning pol. Nastúpiš na Ja zápas? nechcem nastúpiť, ne? Nastúpiš sa na pýta. Nastúpiš na zápas. Počúvaj, aby budzera. Nastúpiš na zápas. Stavíš sa so mnou, či nastúpiš na zápas? Nastúpiš na zápas. 1000 eur. Ty si povedal. Nastúpiš na zápas. Vyberali vodu z kolena. Ja to nezaujíma, ja sa ťa pýtam, či nastúpiš na zápas. Tak ako vždycky chcem nastúpiť na zápas, ne? Nastúpiš na zápas. A to som tu. To vám hovorí teraz, že on nenastúpi na zápas. Počúvaj, ja som vždycky nastúpil na zápas. Teraz Nikdy som sa nenastúpiš. nevyhovoril. Teraz nenastúpiš. Čo Vieš prečo? Lebo sa robíš. Ty, čo rozprávaš, sa robíš. Ty nenastúpiš na zápas. Ja nastúpim. Áno, si dostal Ja nastúpim. škacina. Zdá sa ti, že som dosraný, hej? Hej, lebo ma tu škutuje závací, ty kokot. Ja tam budem. 13.12. tam budem. Zvedavý, či tam budeš ty. Ty si pičací. A ty nenastúpiš na zápas. Ty princezná z reality show, nič vás. Princezná ťa bude čakať. Tak jak si prišiel, tak rýchlo odídeš, príde ďalší ženík po tebe z reality show, máš 5 minút slavy, ďalší 5 minút máš so mnou a končíš. A môžeš, vieš čo? Čo budeš robiť ďalej v živote? Jak to mne sa ty pýtaš, kokot? Však ty, keď si došiel, ťa nepoznal, ty kokot nikto, došiel si do reality To, že show. som ma ty nepoznal, to neznamená, že ja som nežil život. Ale pred reality show dovedol tu, že to je nejaký závaranina, nejaká vieba. Lepší teaser na tento zápas si neviem ani predstaviť. My vás veľmi radi uvidíme 13.12.